Не устоим, от него стрела! Чё не... No, takže dámy a páni, dneska vás vítam pri treťom dni Horror Weeku. What the fuck is this? Dneska si zahráme hru s názvom No One Is Online alebo niečo také. A vyzerá to fakt, že tu nikto není online. Capture the flag, všetko. Dobre, takže... Enter. To bude. Čo má byť? Teraz mám akože hrať? Alebo... Hrám Counter-Strike v horrorovke? Fuck, kámo, toto je... Divné, ale však okej. Okej, premiň za mňa. Čo to mám vôbec robiť? To je nejaké červené, to je PewDiePie znak alebo čo. Nice, mám... Nejako sa smieva. To asi není dobré znamenie. Že by? Ľudia, nehrajte na gitare! Nehraj hudba! Boha, nie, vždycky začne hudba. Vypni sa gramofón. Nemám náboje! To má jeden náboj, tá posraná zbraň. Kam ešte horšie zvuky sú to. Zahýbe? Tam bolo niečo čierne! To bol duch, to bol duch, to bol tieň nejaký. Čo to je druhá vlajka, to je asi moja, nie? Teraz... Čo mám spraviť? Prioritou by som skôr ešte raz to mám asi prejsť. Doplňte mi náboje aspoň, ja chcem náboje. Kde mám toho náboje? Prebijeme. Oh je, yeah, ono sa dá prebiť a ja že sa nedá. To je nejaká temná energia. Temná červená energia. Kam tam nechce mi tam ísť. Nie, vôbec sa mi tam nechce ísť. To bol kryptonit určite, počkaj, nie, kryptonit svieti na zeleno. Dobre, opatrne. Sa otočím, lebo z chrbta prichádzajú zlé veci. Oh my god, niekto sa joinol do hry. Kamo. Hello. Tam bol niekto! To som si ani nevymyslel, to nie sú moje halucinácie určite. Kámo, zvuky ako ne. Určite mi to nahrá v divnej kvalite, lebo divno to... Oh my god, kámo, nie, tu bol tieň, tu bol tieň, tu bol tieň, tu bol tieň. Tam je niečo, vidíš to? Kde? Tam, tam, tam to stojí, ide to ku mne. Prečo? Čo je? Á, á! Neviem sa hýbať, neviem strieľať! Čo nie, nezahrám! Kámo. Preby? Ono sa to ku mne približilo, nič som nevidel robiť, sakra. Už ja umrem z tohto. Mne stačí jedno kolo, mne stačí jedno kolo, ja už budem mať dosť. Ja... Čo tedy? Ja som paranoidný, ja fakt, ja nemôžem hrať hororové hry, ja som paranoidný už to. Teraz to príde, teraz to príde, ja zoberiem tú vlajku a teraz ma niečo dorazí. Čakujem. Prečo si myslím, že teraz na mne niečo vybavte, sú zadu? Behind you. Nepozeraj si. Ah! Strieľaj! To bolo! Prečo nič nevidím? Yes? Prvá hororovka, ktorú som zvládol, easy. Fú, ale akože pred pár sekundami mi dospevu nebolo vôbec, to nie, hlavne ten tieň, keď sa tam ukázal. OK, to by bolo z tohto videa všetko. Prvá hororovka, ktorú som zvládol, takže určite nezabudni na like a odber a vidíme sa pri ďalšom videu, zatiaľ čaves. Ja to ani neviem vypnúť. Escape.